Ahojte všetci, vitajte. Dnes hovoríme o niečom, čo mení svet a volá sa to umelá inteligencia, alebo skrátene len AI. AI je, keď stroje dokážu myslieť, učiť sa a riešiť problémy, takmer ako ľudský mozog. Pomáha počítačom rozumieť jazykom, rozpoznávať obrázky, navrhovať hudbu alebo dokonca riadiť autá. Namiesto toho, aby im bolo presne povedané, čo majú robiť, AI sa učí z dát a postupne sa stáva inteligentnejšou. V dnešnom svete už umelá inteligencia nie je vedecká fikcia. Je základnou súčasťou našej každodennej reality. Je to neviditeľný motor, ktorý poháňa aplikácie, ktoré používame, zábavu, ktorú konzumujeme a spôsob, akým sa spájame. Od odporúčacích algoritmov, ktoré navrhujú našu ďalšiu obľúbenú pieseň, až po inteligentných asistentov, ktorí organizujú naše rozvrhy. AI neustále pracuje v pozadí, čím robí naše digitálne životy jednoduchšími a rýchlejšími. Nikde nie je táto integrácia plynulejšia ako v životoch mladých ľudí. Sú v každom zmysle slova AI domorodcami. Keď hľadajú na internete, AI zoradí výsledky. Keď prechádzajú sociálne siete, algoritmus im zostavuje príspevky v ich feede. Keď používajú filter na fotky alebo chatbot na pomoc s domácimi úlohami, priamo interagujú s AI. Ale len používať tieto nástroje nestačí. Aby sa skutočne rozvíjali, musia pochopiť, ako a prečo tieto veci fungujú. Toto je nová digitálna gramotnosť. Rozvíjanie kritického myslenia na orientáciu v algoritmických predsudkoch, rozpoznávanie dezinformácií a pochopenie etických dôsledkov tejto mocnej technológie. Tu sa úloha pracovníkov s mládežou stáva dôležitejšou ako kedykoľvek predtým. Prijatím AI môžete dramaticky zvýšiť svoju vlastnú kapacitu. Predstavte si, že automatizujete časovo náročné administratívne úlohy, ako je plánovanie alebo vytváranie správ. Týmto si uvoľníte neoceniteľné hodiny pre to, na čom najviac záleží, mentoring a prácu s mladými ľuďmi. AI môže pôsobiť ako mocný asistent, ktorý vám pomáha analyzovať spätnú väzbu, aby ste lepšie pochopili potreby skupiny, alebo generovať kreatívne nápady pre váš nasledujúci workshop. Ide o využitie AI ako spolupilota na zlepšenie kvality, dosahu a efektívnosti vašej práce. Aplikácie v modernom práci s mládežou sú prelomové. Môžeme vytvárať personalizované vzdelávacie skúsenosti, kde sa nástroj AI prispôsobuje jedinečnému tempu každého mladého človeka. V kreatívnych projektoch môže byť AI spolupracovníkom, ktorý pomáha generovať obrázky pre digitálne umenie alebo skladať hudbu k filmu. Môže byť nástrojom spojenia, ktorý využíva preklady v reálnom čase na prekonávanie jazykových bariér. A v kľúčovej oblasti duševnej pohody môžu aplikácie poháňané AI poskytovať prístupné zdroje pre duševné zdravie, ako sú vedené meditácie alebo denníky sledovania nálady, čím pôsobia ako cenný prvý krok v širšom systéme podpory. Nakoniec, integrácia AI nie je o pridávaní technologického triku. Je o príprave mladých ľudí na ich budúcnosť. Tým, že sa pracovníci s mládežou stanú informovanými, môžu ich viesť ďalej než len k tomu, aby boli pasívnymi spotrebiteľmi technológií. Môžete ich posilniť, aby sa stali kritickými mysliteľmi, zodpovednými digitálnymi občanmi a tvorivými inovátormi. Môžete navrhovať aktivity, ktoré nie sú len pútavejšie a silnejšie, ale ktoré ich vybavia nevyhnutnými zručnosťami pripravenými na budúcnosť, aby mohli formovať svoj vlastný svet. Promptovanie znamená používať prirodzený jazyk na to, aby ste AI povedali, čo chcete. Keď do veľkého jazykového modelu LLM zadáte dobre štruktúrovaný prompt, získate presnejšie a relevantnejšie odpovede. A tu je niečo mimoriadne dôležité. Mnoho mladých ľudí vie, čo je AI, ale nepoznajú prompt engineering. To je zručnosť dávať inteligentné inštrukcie AI, aby sa dosiahli lepšie výsledky. Učenie sa tejto zručnosti vám pomáha myslieť kriticky, klásť lepšie otázky a používať AI tvorivo a zodpovedne. AI má veľký potenciál posilniť aktérov v sektore práce s mládežou, aby podporili ďalšiu generáciu lídrov s najmodernejšími znalosťami v oblasti umelej inteligencie, technológiou zameraného manažmentu a etického rozhodovania. AI rýchlo rastie a formuje budúcnosť práce, vzdelávania a dokonca aj demokracie. Tým, že mladí ľudia pochopia a správne používajú AI, môžu sa stať lídrami, tvorcami a riešiteľmi problémov v tomto novom svete. Už ste sa niekedy zamysleli, ako môže stroj myslieť ako človek? To je jadrom toho, čo nazývame filozofiou umelej inteligencie. AI funguje na základe presných pokynov, výpočtov a kódu, ktoré vytvárajú programátori. Pracuje tak, že identifikuje vzorce a používa ich na vytváranie predpovedí, ktoré sú štatisticky pravdepodobné. Naše mozgy sú úžasné. Učíme sa zo skúseností, riešime problémy a robíme rozhodnutia. AI sa snaží robiť to isté, len s technológiou namiesto neurónov. V jadre mnohých systémov AI sa nachádza strojové učenie.
V podstate je to spôsob, ako naučiť počítače učiť sa zo skúseností. Namiesto toho, aby boli explicitne naprogramované, dávame stroju dve veci. Obrovské množstvo dát a algoritmus. Stroj spracúva dáta, aby si vytvoril vlastné porozumenie, alebo to, čo nazývame modelom. Zatiaľ, čo my sa učíme z kníh a pozorovania, AI to robí v nadľudskej mierke. Analyzuje milióny dátových bodov, aby našla štatistické vzorce. Nejde ani tak o pochopenie prečo, ale skôr o výpočet matematickej pravdepodobnosti toho, čo príde ďalej. Vezmime si klasický príklad. Učiť AI rozpoznať mačku. Nenapíšete kód, ktorý hovorí, že ak má fúzy, je to mačka. Namiesto toho jej ukážete milióny obrázkov označených ako za mačka. Algoritmus sa naučí opakujúce sa vzory. Mačkovitosť. Keď je natrénovaný, dokáže sa pozrieť na nový obrázok a povedať: som si na 98% istý, že toto je mačka. Ten istý princíp sa dá uplatniť aj v práci s mládežou. AI by mohla analyzovať naprogramované dáta, aby rozpoznala vzorce, napríklad ktoré aktivity sú najobľúbenejšie alebo ktorí mladí ľudia môžu byť ohrození stratou záujmu. Je to rozpoznávanie vzorcov vo veľkom rozsahu. Ale AI nielen pasívne označuje veci, aktívne robí rozhodnutia. Pomyslite na vašu videostreamovaciu službu. Nejde len o to, že vie, že máte radi sci-fi, ale rozhoduje, čo vám ukáže ďalej, aby vás udržala pri sledovaní. Toto sa často robí pomocou posilňovacieho učenia. Reinforcement learning. AI je ako hráč v hre. Vyskúša akciu, napríklad odporúči video a získa odmenu, ak ho pozriete, alebo trest, ak ho ignorujete. Jej cieľom je vybrať ten najchytrejší ťah, ktorý prinesie najväčšiu budúcu odmenu. A rovnako ako ľudia, ani AI nie je dokonalá. Robí chyby. Niekedy sú neškodné. Napríklad, keď si pomýli muffin s čivavou. Ale môžu byť aj vážne. Ak sú dáta, z ktorých sa AI učí, zaujaté, jej rozhodnutia budú zaujaté tiež. Napríklad AI, ktorá bola trénovaná na historických údajoch o prijímaní zamestnancov, kde väčšina manažérov boli muži, by mohla nespravodlivo znevýhodňovať ženské uchádzačky. Jednoducho tým, že opakuje vzorce, ktoré jej boli ukázané. Toto je obrovská etická výzva. Kľúčom je spätná väzba. Tým, že opravujeme chyby AI a, čo je kľúčové, poskytujeme jej rozmanitejšie a reprezentatívnejšie dáta, môžeme jej pomôcť naučiť sa robiť lepšie a spravodlivejšie rozhodnutia v priebehu času. Pochopenie filozofie AI nám pomáha s ňou lepšie pracovať. Uvedomíme si, že to nie je mágia. Je to logika, učenie a rozhodovanie. A ak vieme, ako premýšľa, môžeme ju usmerniť, klásť lepšie otázky a používať ju múdrejšie. AI sa učí, rastie a robí rozhodnutia, tak ako my. A keď pochopíme, ako AI funguje, môžeme vytvárať úžasné veci, riešiť skutočné problémy a budovať budúcnosť spoločne. AI ste už pravdepodobne použili. Napríklad ChatGPT, Google, Bard alebo aj generátory umeleckých diel poháňané AI. Ale vedeli ste, že ako sa pýtate, je rovnako dôležité, ako čo sa pýtate? Tu prichádza na rad prompt engineering, zručnosť, dávať jasné, inteligentné inštrukcie AI, aby ste dostali lepšie odpovede, lepšie umenie, lepšie nápady, jednoducho všetko lepšie. Prompt je správa, ktorú dáte AI. Môže to byť otázka, príkaz alebo dokonca tvorivý nápad. Čím je váš prompt jasnejší a konkrétnejší, tým lepšie môže AI reagovať. Porovnajme to. Povedz mi niečo. To je nejasné. AI nevie, čo chcete. Povedz mi zaujímavý fakt o vesmíre, ktorý väčšina ľudí nevie. To je jasné, konkrétne a zaujímavé. Tu je niekoľko rýchlych tipov, ako sa stať profíkom v promptovaní. Buďte konkrétni. Povedzte AI presne, čo potrebujete. Dajte kontext. Vysvetlite, na čo to je. Používajte formáty. Napríklad, napíš zoznam 5 nápadov alebo vysvetli to jednoduchými slovami. Vyskúšajte roly. Povedzte, správaj sa ako učiteľ alebo predstav si, že si vedec. Testujte a doľaďujte. Zmente pár slov a sledujte, čo funguje najlepšie. Vyskúšajme tieto 4 silné prompty. Poprvé, napíš trojveršovú báseň o klimatickej zmene v štýle tínedžera. Po druhej, správaj sa ako tréner fitnessu a daj mi domáci tréningový plán pre začiatočníkov. Po tretie, vysvetli, ako funguje hlasovanie jednoduchými slovami. Ako keby som mal 10 rokov. Po štvrté, daj mi 5 kreatívnych podnikateľských nápadov pre mládežnícky sociálny podnik využívajúci technológie. Vidíte, aké zábavné a silné to môže byť? Čím lepší je váš prompt, tým pôsobivejší je výsledok. Učiť sa prompt inžinierstvo nie je len chladné, ale aj užitočné. Či už robíte školské úlohy, píšete blog, plánujete kampaň alebo tvoríte umenie, táto zručnosť vám pomáha lepšie myslieť, klásť múdrejšie otázky a tvoriť rýchlejšie. AI je ako super nástroj, ale musíte vedieť, ako ho používať.
Prompt inžinierstvo vám dáva túto moc. Takže začnite skúmať. Buďte tvoriví a pozrite sa, čo všetko môžete vytvoriť pomocou správnych slov. Preskúmali sme, čo je AI a prečo je dôležitá pre prácu s mládežou. Videli sme, ako prispôsobuje vyučovanie, prekonáva jazykové bariéry a uľahčuje administratívne úlohy. Ale koncepty ožívajú až vtedy, keď sa stretnú s reálnymi projektmi. Takže poďme prepnúť prevod. V nasledujúcich minútach sa ponoríme do praktických príkladov. Mládežnícke skupiny už dnes používajú AI na plánovanie podujatí, podporu duševného zdravia, mapovanie potrieb komunity a získanie prvých pracovných miest. Sledujte, ako každý nástroj premieňa výzvu na výsledok a predstavte si, ktorý z nich by mohol posilniť aj vašu vlastnú prácu. AI je mocným partnerom vo vzdelávaní. Pomocou nástrojov ako AI Tutor od Khan Academy alebo ScribeSense môžu mladí ľudia získavať spätnú väzbu, pretvičovať si zručnosti a učiť sa vlastným tempom. Je to ako mať tutora dostupného 24 hodín denne, 7 dní v týždni, prispôsobeného vášmu štýlu učenia. Získať prvé zamestnanie môže byť ohromujúce, ale AI mení prípravu na krok za krokom vedený coaching. Zadajte svoje body do AI generátora životopisov. Okamžite dostanete elegantný životopis. Ďalej. Systém na párovanie pracovných ponúk preskenuje voľné pozície a zoradí tie, ktoré najlepšie zodpovedajú vašim zručnostiam, čím ušetrí hodiny bezduchého prehľadávania. Za jeden večer sa posuniete od prázdnej strany k vyleštenému životopisu, cielenej ponuke pracovných miest a natrénovanému rozhovoru. Čím výrazne zvýšite svoje šance na zamestnanie. Predstavte si, že ste súčasťou mládežníckej neziskovej organizácie, ktorá pripravuje komunitný festival. Je toho veľa na organizovanie. Tvorba plagátov, posielanie pozvánok, spracovanie potvrdení účasti, dokonca aj plánovanie príspevkov na sociálnych sieťach. Za normálnych okolností by všetky tieto úlohy trvali hodiny a vyžadovali by veľa manuálnej práce. Ale s AI nástrojmi, ako sú Canvas AI Poster Generator, Mailchimp's Smart Emails alebo Event Management Bots, môžete väčšinu tejto práce automatizovať. To dáva vášmu tímu viac času a energie sústrediť sa na tvorivú stránku, navrhovanie aktivít, zapájanie účastníkov a vytvorenie nezabudnutelného podujatia. Granty udržiavajú mládežnícke projekty pri živote, ale písanie návrhov môže byť náročné a časovo náročné. S AI spoluautorom, ako je plugin na písanie grantov alebo ChatGPT, môžete načrtnúť ciele, vytvoriť presvedčivý jazyk a automaticky naformátovať rozpočty v priebehu niekoľkých minút. To znamená menej stresu z papierovania a viac energie na skutočný dopad. Teraz si predstavte mládežnícku organizáciu, ktorá sa snaží udržať svoje kanály na sociálnych sieťach aktívne a živé. Spravovanie denných príspevkov, vytváranie pútavých popisov, hľadanie správnych hashtagov, to všetko zaberá veľa času a kreativity. Ale AI môže zmeniť hru. Nástroje ako Canvas Magic Write, ChatGPT alebo Social Media Assistants môžu navrhnúť chytlavé nápady na príspevky, generovať obsahové kalendáre a dokonca odporúčať populárne hashtagy prispôsobené vášmu publiku. Namiesto obáv, čo uverejniť každý deň, môže váš tím plánovať obsah vopred, optimalizovať zapojenie a uvoľniť si čas pre väčšie kampane. S AI ako tvorivým partnerom zostávate viditeľný, konzistentný a prepojený s komunitou, bez vyhorenia. Chcete vedieť, kde môže váš projekt pomôcť najviac? Začnite s mapovaním potrieb komunity poháňaným AI. Zhromaždite rýchle mobilné prieskumy alebo stiahnite otvorené dáta, potom nechajte AI zoskupiť odpovede a premeniť ich na živú teplotnú mapu. V priebehu niekoľkých sekúnd uvidíte, ktoré ulice nemajú bezpečné miesta na rekreáciu, kde prudko stúpa počet žiadostí o duševné zdravie alebo ktoré štvrte potrebujú popoludňajšie jedlá pre deti. Vy vybavený poznatkami v reálnom čase môže váš tím prioritizovať zdroje, predkladať dôkazovo podložené granty a ukázať komunite, že ju počúvate. Pretože mapa vás priamo nasmeruje tam, kde má dopad najväčší zmysel. Skutočné konflikty sú chaotické, ale prax robí z ľudí mediátorov. Nasadíte si virtuálna realita headset a vstúpite do scenára riadeného umelou inteligenciou. Dvaja priatelia sa pohádajú kvôli skupinovému projektu. Vaše rozhodnutia vedú rozhovor k pokojnému tónu alebo ostrým slovám, k otvoreným otázkam alebo rýchlym riešeniam. Vetviaci sa dialóg okamžite ukazuje dôsledky. Živý ukazovateľ napätia stúpa alebo klesá s každou odpoveďou. Keď sa scéna skončí, simulátor rozoberie úroveň empatie, schopnosť počúvať, dokonca aj reč tela a potom ponúkne cielené rady. Nikomu sa nič nestane a každý sa učí. Takže keď vzniknú skutočné spory, mladí prídu pripravení, sebavedomí a schopní ich vyriešiť. Niekedy prichádza úzkosť po pracovnej dobe, keď personál odišiel domov a priatelia sú offline. Vtedy nastupuje súcitný AI chatbot. Privíta vás menom, vypočuje bez posudzovania a ponúkne rýchle dýchové cvičenia alebo uzemňovacie techniky čerpané z dôveryhodných zdrojov. Ak sú vaše pocity hlbšie, aplikácia OneTap vám pošle telefónne čísla a odkazy na skutočných poradcov alebo krízové linky, pripomínajúc vám, že nikdy nie ste sami.
Chatbot nenahrádza ľudskú starostlivosť, len preklenuje medzeru. Udržiava bezpečný podporný hlas dostupný 24 hodín denne, 7 dní v týždni, až kým starostlivosť neprevezme skutočná osoba. AI je mocná, ale nie je dokonalá. Ako lídri mládeže je nevyhnutné klásť si kritické otázky ešte pred použitím nástrojov AI. Rešpektuje tento nástroj súkromie ľudí? Je bez predsudkov? Dajú sa jeho rozhodnutia vysvetliť? Tieto otázky sú jadrom zodpovedného používania AI. Podpora etického povedomia medzi mladými ľuďmi nielen chráni komunity, ale tiež buduje dôveru v digitálne nástroje, ktoré používame. Byť pozorný a transparentný nám pomáha využívať AI spôsobmi, ktoré sú spravodlivé, bezpečné a inkluzívne. A práve o to by v práci s mládežou malo ísť. Aby sme skutočne odomkli potenciál AI, je užitočné nemyslieť na ňu ako na magickú skrinku, ale ako na neuveriteľne schopného, no veľmi doslovného nového asistenta. Má prístup k obrovskému množstvu informácií, ale nemá osobné skúsenosti, intuíciu ani kontext o vašom konkrétnom svete alebo cieľoch. AI vie iba to, čo jej poviete. To nás privádza k najdôležitejšej zručnosti pri práci s AI, k tvorbe efektívnych promptov. To, čo z nástroja AI dostanete, závisí úplne od kvality toho, čo doň vložíte. Preskúmajme to porovnaním nejasnej požiadavky s dobre vytvorenou, podrobnou. Predstavte si, že požiadate AI, napíš príspevok na sociálne siete o našom podujatí. AI určite niečo vygeneruje. Ale ako to bude vyzerať? Bez akéhokoľvek kontextu musí AI urobiť sériu odhadov. Nevie, aké je vaše podujatie, pre koho je určené, aký má mať tón, ani akú platformu používate. Výsledok je predvídateľne všeobecný. Môže byť príliš formálny, používať nevýrazný jazyk a chýbať mu konkrétne detaily, ktoré by skutočne upútali pozornosť. Je to obsah, ktorý zaplňa priestor, ale nespojí sa s publikom, nepresvedčí a neinšpiruje k akcii. Je to ako keby ste svojmu asistentovi povedali: urob tam tú vec. A dúfali v najlepšie. Teraz pozdvihneme náš prístup. Skvelý prompt poskytuje jasné inštrukcie a zásadný kontext. Užitočný rámec, ktorý si treba zapamätať, je craft. Najprv C ako kontext. Aké pozadie potrebuje AI poznať? R ako role? Za koho sa má AI predstaviť? Odborníka, priateľa, oficiálneho oznamovateľa? A ako audience, koho sa snažíte osloviť? Toto je to rozhodujúce pre nastavenie správneho tónu. F ako formát. Ako má byť výstup štrukturovaný? Zoznam, odsek, Instagramový popis s emotikonmi? A nakoniec T ako task. Aká je konkrétna úloha, ktorú chcete, aby AI vykonala? Vyskúšajme to znova pomocou tejto craft metódy. Predstavte si tento prompt. Správaj sa ako priateľský a empatický mentor mládeže. Napíš príspevok na Instagram, aby si pozval mladých ľudí vo veku od 14 do 18 rokov z oblasti Manchesteru na náš bezplatný workshop o duševnom zdraví. Podujatie sa uskutoční 10. mája v našom mládežníckom centre. Cieľom je, aby sa cítili vítaní a v bezpečí. Zdôrazní, že bude zadarmo pizza a že ide o podporné prostredie bez odsudzovania. Zahrň jasnú výzvu na akciu. Prihlásiť sa cez odkaz v našom bio. A pridaj 3 až 5 relevantných emotikonov a hashtagov. Vidíte ten rozdiel? Tým, že sme poskytli tieto konkrétne detaily, rolu, cieľové publikum, tón, hlavné lákadlá ako pizza a formát, sme AI nasmerovali k vytvoreniu niečoho oveľa účinnejšieho. Už viac neháda. Rozumie, s kým hovorí, čo je pre nich dôležité a čo chcete, aby urobili ďalej. Jazyk je prispôsobený, kľúčové informácie sú výrazné a pôsobí to autenticky pre publikum, ktoré sa snažíte osloviť. A rozhovor tu nemusí skončiť. Váš prvý podrobný prompt je len východiskovým bodom. Môžete opakovať a vylepšovať. Ak je výsledok takmer dokonalý, môžete požiadať o úpravy. Vyskúšajte následné prompty ako napríklad urob to vtipnejšie. Prepíš to tak, aby to viac upokojilo rodičov, alebo daj mi 3 rôzne možnosti titulkov. Vnímajte to ako spolupracujúci dialog, v ktorom ste vy režisérom, ktorý vedie AI k dokonalému finálnemu produktu. Ovládnutie umenia promptovania premení AI z jednoduchého generátora na mocného partnera. Čím lepšie sú vaše inštrukcie, tým lepšie, rýchlejšie a relevantnejšie budú vaše výsledky. Ušetríte čas a efektívnejšie sa spojíte s mladými ľuďmi, s ktorými pracujete. Na týchto snímkach sme videli, ako AI doučuje jedného študenta, píše návrh grantu, formuluje spoločný argument, predpovedá účasť na podujatí a dokonca vytvára teplotnú mapu potrieb komunity. Rôzne nástroje s rovnakým cieľom, premieňať nápady mladých ľudí na merateľný dopad. Či už potrebujete podporu pri vzdelávaní, bezpečnejšie priestory alebo silnejšie grantové návrhy, AI premieňa vzácne dobrovoľnícke hodiny na zosilnené výsledky. Stručne povedané, keď sa kreativita stretne s inteligentnou technológiou, práca s mládežou sa posúva na vyššiu úroveň. Teraz je rád na vás. Preskúmajte, experimentujte a posilnite svoju mládež prostredníctvom AI. AI už nie je len pre technologických gigantov. Je to nástroj vo vašom batohu, pripravený, kedykoľvek ho potrebujete. Dnes ste videli, ako AI funguje, ako hovoriť jej jazykom a ako z nej už reálne mládežnícke projekty profitujú. Ďalší krok je na vás. Vyberte si jeden umelá inteligencia nástroj a vyskúšajte ho tento týždeň. Vnímajte to ako prvú zastávku na vašej osobnej AI ceste.
AI sa zlepšuje, keď sa učíme spoločne. Pozvite priateľa alebo člena tímu, aby AI otestoval s vami. Porovnajte výsledky, zdieľajte prompty. Spolupráca premieňa učenie na tvorivú hru a zdvojnásobuje počet nápadov, ktoré vytvoríte. Keď budete skúmať, zostaňte pozorní, chránte súkromie, overujte fakty a sledujte predsudky. Etické používanie nie je prekážkou. Je to to, čo buduje dôveru a udržiava váš projekt bezpečný a rešpektovaný. Od nápadu k dopadu, rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Použite AI na vytvorenie príspevku, načrtnutie projektu alebo analýzu spätnej väzby z prieskumu a potom konajte. Nástroje sú silné len vtedy, keď sa presunú z obrazovky do reálnych zmien. AI zosilňuje váš hlas, nech je počuť. AI nie je len zábavná technologická hračka, je to cesta k zamestnaniu a príležitostiam. Tie isté nástroje, ktoré sme preskúmali, vám môžu pomôcť vytvoriť životopis, precvičiť si otázky na pohovor a priradiť vaše zručnosti k reálnym pracovným miestam. Každý prompt, ktorý napíšete, je šanca posunúť svoju pripravenosť na kariéru o úroveň vyššie. Tak sa ponorte, vytvorte portfólio, začnite mikroprojekt, ukážte, čo ste sa naučili. A nechajte zamestnávateľov vidieť vašu inovatívnosť. Vaša budúca práca sa možno začne pri ďalšom prompte, ktorý napíšete. A my sa už nevieme dočkať, kam vás to zavedie. AI zosilňuje váš hlas, nech je počuť. AI zosilňuje váš hlas, nech je počuť.